asi budem mať infarkt. Za život, dovolenka pred Boh. To akože s vami? Kolega Hevaj mal vynikajúci nápad, že by som si mohol vziať rodičovskú dovolenku. Jak to, že ti nedoplo, že on asi chce tvoje miesto? Zoberiete si ho na operačku? Nie, to prečo som ho odmietol operovať je moja súkromná vec. To je ten, s ktorým sa zaplietol aj Dušanov otec. Čo chcete? Išli ste ho zabiť? Nemocnica. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.